Vystrepili sem o kokot. Nevadí. Ten podbierak ide ťažko v tej vode, víš? Má to odpor. Ale už byl pomaly tam. Už byl na podbieráku. No. Víš, to vypadá, že už je unavený. Ej, piča, Palo, podbierák odešel. Nevadí. Ale je. Nevadí. No, to sa zlomilo. Pomôžu, prosím ťa. Daj sem. Ale je náš. Jeba na podbierák. S tým sme počítali, že budeme kupovať nový. Je tam. Tady. Presne stred. Dobre. Na pare. Krása. Ne, tá jama ti vadila. Toto je jamný vles. A kto by ho ja ho? Ale dostal by ho. Jeba na podbierák. No má 80 pomaly. No. Kúpime nový. Jak je chycený? Pekne. Ten tvrdý. Nádherne. No, krásne. A ja ho sekla. No. No, 70. Nemá 80, ale pre 70 má. A koľko má minimálnu? 70. 70. Takže si ho môžeme nechať? No určite. Taká ryba sa. Nevím, či má mu 70, alebo koľko má. Šlápni ho, nech sa Sa nedobije. úcha serať na ňo. Ja naštolujem foťák a kde ho máš? Tu ho mám v kapsi. Utri si ruky, ale. No, ja nemám suché. Dobre, je to zaplé.